No, dnešná konzultácia mi zase pomohla v jednom, že zase som v určitých veciach zmenila uhol pohľadu. A ono je to niekedy najťažšie a zároveň najlacnejšie, lebo to nič nestojí zmeniť uhol pohľadu, ale najťažšie sa človek k tomu odhodláva, k tej zmene uhla pohľadu. A dneska som zase zistila jednu vec, že taký detail, že častejšie sa musím na veci pozerať z uhla pohľadu toho klienta, čo naozaj chce. A je to síce detail, ale môže byť aj veľmi významný alebo možno aj kľúčový, pretože často som narazila tým, že som ponúkla klientovi fantastický produkt, ktorý bol z môjho pohľadu fantastický a neskladal to so žiadnym nejakým nadšením tých klientov, hoci bol z môjho pohľadu fantastický ten produkt, alebo tá akcia, alebo niečo, čo sme pripravili. A zistila som, že častejšie, alebo veľmi často musím sa na to pozrieť z toho pohľadu, že čo naozaj ten klient chce. Nie čo ja chcem, ale čo chce on. A toto bol asi taký môj najväčší zisk, alebo najväčší ten prínos tejto konzultácie, že som zistila, že postupne stále menej a menej som sa na to pozerala očami klienta a myslela som za klienta a mysleť za iného je veľmi škodlivé. Lepšie sa treba opýtať toho klienta, čo naozaj chce. A preto som si napísala veľa poznámok, hlavne v tomto smere, že pozerať sa na to očami klienta a hlavne sa ho pýtať, čo naozaj chce a snažiť sa mu napasovať ten náš produkt na to, čo on naozaj potrebuje a naozaj chce. Takže to si myslím, že bolo taký malý významný detail. Super, ďakujem. Prosím.